Univerzál Maklérsky dom pôsobí na trhu už 19 rokov a dnes je jednou z najväčších nezávislých maklérskych spoločností na Slovensku. Spoločnosť pôsobí v Komárne už od roku 2011 a aktuálne má 3 pobočky. Najznámejšou je hlavná kancelária na Petőfiho ulici, kde sídli aj regionálny riaditeľ Daniel Pálmai. Prečo sa niekto ako napríklad aj vy rozhodne byť nezávislým finančným sprostredkovateľom? Tak môj prípad je viac menej špecifický z dôvodu, že ja som bol pred nejakými 18 rokmi oslovený priamo na ulici nejakým cudzím človekom, či by som nechcel skúsiť finančné sprostredkovanie. Ja som to vtedy bral ako možnosť, ale to ešte nebolo nezávislé finančné sprostredkovanie, len finančné sprostredkovanie pre nejakú spoločnosť. Časom sme vlastne prišli na to, že sa potrebujeme osamostatniť, byť nezávislým. Pracujeme so všetkými spoločnosťami finančnými na slovenskom trhu, aby sme klientom mohli dávať objektívne možnosti. V čom pre vás spočíva čaro pri tejto profesii? Tak na začiatku to čaro som ešte nepocitoval, bral som to ako normálne živobytie, ale po 18 rokoch skúseností vlastne málo povolaní má tú možnosť vidieť životné príbehy tých ľudí viac rokov. To znamená, že pred 18 alebo 10 rokmi, keď som nejakú zmluvu v nejakej rodine uzatvoril, tak vlastne tým pádom som mal možnosť a mám možnosť do dnešného dňa chodiť do tej rodiny a vidím tie ich životné príbehy, že sa narodí nové dieťa, že dokončí školu. Tak samozrejme človek vidí aj dramatické príbehy, ale ja sa rád z tých príbehov vlastne ako osoba poučím a viem z toho nabrať pre seba ponaučenie. Aké rôzne oblasti zastrešuje Univerzál? Univerzál zastrešuje, to je zjednodušene povedané, všetky finančné inštitúcie. To znamená, že v prvom rade ako poistenie, všetky poistenia, ktoré na slovenskom trhu existujú, to od povinného zmluvného poistenia, počnúc cez životné poistenie, firemné poistenie. Potom samozrejme zdravotné poistenie. Okrem poistenia a úverov sa zaoberáme aj kapitálovým trhom, to znamená investovanie jednorázové alebo pravidelné. Máme druhý pilier, tretí pilier máme zazmluvnený so spoločnosťami a ešte samozrejme nejaké leasingy. Vlastne tým pádom celý finančný trh. V čom je Univerzál iný ako ostatné finančné spoločnosti? Ja si myslím, že je iný v tom, že my keď sme sa pred 10 rokmi osamostatnili, tak vtedy sme si veľmi dali záležať, že aby sme išli do takej spoločnosti, kde bude naozaj klient na prvom mieste. A tu bola akože jedna z mála spoločností, kde naozaj sme cítili, že klient je naozaj na prvom mieste. Prečo by sa niekto mal vybrať za nezávislým finančným sprostredkovateľom? Určite kvôli tomu, že dostane objektívnejšie informácie. Každá poisťovňa by samozrejme hrala na svoju kartu a by velebila svoje produkty. A keď príde klient sem, tak my naozaj nepotrebujeme toho klienta dostať do nejakej poisťovne, ale potrebujeme, aby sme zistili od klienta jeho naozajstné potreby, ozajstné potreby. A na základe toho mu vypracujeme nezávisle zo všetkých spoločností, ktoré my zastrešujeme, ten produkt, ktorý on naozaj potrebuje. To znamená, že klient dostane u nás ponuku z viacerých finančných inštitúcií, či sa jedná o poistenie alebo úvery. A tým pádom si klient objektívnejšie vie vybrať to správne, čo on potrebuje. Na porovnanie, keby išiel napríklad do jednej poisťovne alebo jednej banky, tak tam samozrejme ten bankový pracovník tomu klientovi nepovie aj B, ale povie mu len to A. Čo sa deje na prvom stretnutí s klientom? Tak prvé stretnutie prebieha väčšinou tak, že klient sa k nám dostane na nejaké odporúčanie už od existujúceho klienta, to znamená, že zavolá. Na prvom stretnutí len zistíme informácie, čo potrebuje klient, čo by si rád poistil, čiže spraví sa analýza klienta a na základe toho potom na druhom stretnutí vypracujeme nejaké 2-3 ponuky, z ktorých si potom samozrejme vie objektívnejšie vybrať na naše odporúčanie, že čo je pre neho to najvhodnejšie.